Čus, ja zdravím od tohto prvého random vlogu. Dnes to bude v lese. Nachádzame sa v takom lesíku menšom. A za tým lesom je vlastne len oné a nejaký krávský výbeh alebo čo. Fuj, ale smrdí to, keď tu behajú tie kravy. Jo, ja ešte cez leto, keď tu budeme prestavovať tú chatu. No, sme tu na chate, to som vám nepovedal. Tu som našiel voľaký stroj. Úplne to vidno, že je to kôž. Je to asi kôž. A takto to vyzerá. Ideme sa prejsť popri chatách. Tu prejdeme hore. OK, takže dneska sa budeme baviť o tom, že ako chcem pokračovať, čo budem točiť. Ďakujem za tie 4 odbery od kamarátov, čo mi dali, ak ma pozeráte. Takže ďakujem vám. OK, takže máme tu random vlog, ty kokos, ja to tak hambím. Tu veľa ľudí, vieš. Viete? Lebo je tu veľa chát, toto máme hneď. No vlastne to sú všetko len vinice, len my budeme mať z toho len chatu, pretože my si to meníme a alkohol už nechceme robiť. Strašne veľa toho bolo a nemali sme to potom kde dať. OK, takže fakeračka je tamto pri dverách. Stojí. Erko TV! Poď sem! OK, možno, že ho vidíte. Pôjdem za ňu. OK, takže budeme sa baviť, že práve som si kúpil novú hru Euro Truck Simulator 2. Budem robiť na ňu unboxing. Takže uvidíme, že ako to dopadne. Takže ideme. Tuto som sa stretol s babou, ktorá je z Erko TV. Kto odberáte alebo pozeráte, tak dajte odber ako mne. Tuto máme Erko TV. Čau. Poď so mňou, chceš? Ideš? Uvidíme. Ideš so mňou? Tuto sa prejsť. OK, tak ja idem. OK, takže budem točiť aj Farming Simulator 2009. Neviem, či ho budem točiť, ale po prípade, ak to... Hej, choď sa hrať! Po prípade, ak nenájdem ten kód na Farming Simulator 2009, tak mi to nepôjde. Kto má originál Farming Simulator 2009, bol by som šťastný, kebyže mi pošlete kód, lebo pretože... ja som to predtým hľadal na všelijakých stránkach, lebo som to nevidel nájsť. Takže OK. Ukážeme si lúko, za chvíľku pri nej budeme. Počkajte chvíľu. Je to lúka v rozmeroch určite viac ako 2 km, to vám poviem. Takže krásne to vyzerá. Kokos, rozmýšľam, že pôjdem do tej budky. Pozerať sa, že či nejde líšky alebo čo. Ale to je ďaleko podľa mňa. Pôjdem takto po cestičke dole. Zmyslel, že tam je nejaké zviera. To je kameň opretý. OK, takže tuto máme. Tam, ako ste si mohli všimnúť, tam je tá chatka. Tam, ak vidíte. Ja to skúsim ešte veľa priblížiť, možno v Camtasia. Neviem, či sa budem zaoberať tou Camtasiou na tomto videu. Príroda pekná, ale neviem, či bude pršať alebo nie, lebo to vypadá tak, že asi hej. OK, takže najviac si zatočíme Euro Truck Simulator 2. A bobky kozie! Kokos, fuj.
smrdí. Bože. Kokos. To smrdí. Ok, ideme ďalej. Budem točiť aj Counter-Strike 1.6. Môžeme si dať Didran. Po prípade vy si sa v ňom môžete zahrať. A potočíme voľaké video. Ok, takže toto je ranný vlog. Som chcel prestať to, ale asi neprejdem, na čo už pohoda. Prejdeme ešte stále to hore, ideme naspäť. Ok, takže toto bol taký ranný vlog. Napíšte mi tému, že o čom sa budeme baviť na týchto random vlogoch a tak. A uvidíme, že čo budeme točiť, takže po prípade mi napíšte, že keď sa chcete niečo spýtať, čo mám zlepšiť. Určite viete, určite chcete, aby som zlepšil kameru. Nebude to veľmi tak rýchlo, ale pokúsim sa čo najrýchlejšie ju zrýchliť. A máme tu ešte jedného Green Dragon TV, tu máme ešte jedného točiaceho a to je Kubo TV. Takže ešte nenatočil video na tomto kanáli, ale čo skoro sa uvidí, natočí. Ok, takže idem takto dole pokračovať. Ešte tuto, potom sa tam obrátime. Ok, počkáme. Ok, takže ten Eurotruck Simulator 2 si myslím, že si musím stiahnuť multiplayer z Trackers LP, z trackers.com. Tam máte link a stiahnutie MPčka na multiplayera. Sa otočíme. OK. To má byť plod, alebo čo ty kokos? Kokos to vypadá ako... Hej, to je na tie súdy sa mi dá. Aha, to je súdy. To je na súdy. Určite. Aha, hej, aj tuto je podopretý súd. Tu. OK, takže toto bude všetko z tohto takého menšieho prvého ranného vlogu. Uvidíme sa zajtra, takže a dáme si potom veľkonočný špeciál, takže uvidíme sa zajtra a určite, ak sa vám videjko páčilo, dajte like, odber a komentár a popýtajte sa, dajte tému na budúci random vlog a v pondelok bude vlastne random vlog o Veľkej noci, takže špeciál za tie 4 subs, možno 5. Ak dá ešte niekto iný. Ok, takže ak sa vám videjko páčilo, zanechajte ten lajčík a uvidíme sa určite na budúce a zatiaľ čaute.